Koľko razy, či tu straší? Straší. Pred nami vidíme teda rekonštrukciu stredovekého derešu. Toho človeka alebo previnilca spútali na tom dereši a dostal 100 rán bičom alebo 100 rán palicou. Only a few castles have such a gloomy reputation as Čachtice, and only a few castles can be visited in the dark. When I was invited to visit Čachtice at night, I could not refuse. Warden makes an exception very seldom. Kastelán říká dobrý hlášky. Já jsem tu nerad motám po tme. Kde? A prečo, pán Cestován? Mám rešpekt voči nadprirodzeným úkazom a voči tomu, čo sa tu mohlo diať. The place of the last shelter of Elizabeth Báthory still attracts by its gloomy atmosphere, and it attracts not just ordinary tourists. Chodím sem s otcom a koľkokrát musím obchádzať hrad v noci, lebo prídu mi sa všelijakí zaujímaví, dobrí aj zlí, prídu sem predávať drogy, dole na spodek napríklad, ale koľkokrát prídu satanisti, spravia si taký kruh, sviečky, tam sa modlia. About 15 years ago, my friend who wrote several books about Čachtice decided to spend the night here. His experience sends shivers down my spine, but Milan doesn't know this story. Já mám detektor statiky a budu se dívat, jestli nám tady nějaké vlivy neovlivňují tento přístroj. Let's take a look around. Takže teraz postupujeme schodiskom, ktoré smerovalo do východného paláca a vlastne pod týmto dreveným schodiskom je pôvodné schodisko z 13. storočia, po ktorom kráčala samotná Alžbeta Báthoryová, aby sa dostávala sem do týchto častí. Reports of the terrifying behavior of the Báthory have spread throughout the region. The testimony came together slowly. Vojaci prechádzali ochodzmi a hradbami a vlastne videli dvoch ľudí oblečených v čiernom ako niečo ťažké prehádzajú cez múry. Nikto presne nevedel, o čo mohlo ísť. Možno, že to boli aj telá mŕtvych dievčat, ktoré tu Báthoryová skantrila. Still, no one dared to stop the powerful countess. It took years. She tortured and murdered young girls not only in Čachtice. Nachádzame sa v obytnej veži, kde vlastne posledné roky svojho života strávila Alžbeta Báthoryová. Prichytili ju priamo pri čine 29. decembra v roku 1610 Palatín Juraj Turzo, keď sa v tento deň rozhodol, že bude cestovať z Bratislavy smerom do Bytče. Palatín Turzo came most likely to conceal the case. Elizabeth Báthory was his best friend's wife. Once he arrived, he was unable to conceal the terrible details of torture. Prevádzali to rôznym spôsobom, dievčatá vyviedli do zimy von, oblievali ich studenou vodou, až pokým nezmrzli, rozžeraveným železom ich opalovali na holú pokožku, dievčatá sú bičované na holú pokožku, pod nechty sú im pichané ihly a dokonca sa rozprávalo o tom, že im násilím otvárali ústa, až pokým nepraskli. Palatín Turzo could only protect Báthory from being executed, and it was a very comfortable jail. It wasn't immurement, as some historians say. Nebola tu väznená takým spôsobom, ako sa hovorí v rôznych príbehoch, že tu bola zamurovaná a podobne. Vlastne ona mala k dispozícii všetok luxus, ktorý bol v tom období možný. Stretávala sa so ženou, ktorá jej prinášala jedlo, s dcérami, ktoré občas chodievali navštevovať, a s dvomi kňazmi, s ktorými sa zhovárala. Can these walls keep something negative in themselves? The night guard tells quite interesting things. Prišiel za mnou Fitko, vypil som 2 litre vína a on zvolí takto kľúčali. On je hovado a on má 2 metre 40 výšku, je hrbatý, ryšavý jak pes. A on nade mnou zvolí takto kľúčami a hovorí, daj mi víno. Keď si schoval, tak si ho iba hľadať. Elizabeth Báthory never regretted her actions. She had not been in her comfortable jail for a long time, just 3.5 years. Jej život končí tu na Čachtickom hrade 21. augusta v roku 1614 a zomiera vo veku 54 rokov.
Jej vek bol zaujímavý vzhľadom k tomu, že priemerná dĺžka života v tom období je asi 40 rokov, takže obyvatelia Čachtického panstva si túto dlhovekosť Alžbety Báthoriovej pripisovali aj tomu, že sa údajne kúpe v krvi mladých dievčat. The mystery of Báthory does not end with her death. Before she was buried, it took 4 months. Nobody knows where her grave is. Po týchto 4 mesiacoch mala byť údajne prevezená do Šarváru, lenže o tomto nemáme žiadne historické záznamy alebo dokumenty, ktoré by popisovali posledné miesto odpočinku Alžbety Báthoriovej. Takže nevieme presne povedať, kde sa nachádza posledné miesto tejto grófky. Was she a common sadist, or was her murdering part of a kind of magic, or was it otherwise? V tom čase, ako Báthoriová mala zomrieť, mali všetky mačky na Čachtickom hrade začať mravčať. Možno, že to bolo trošku spojené aj s nejakým čarodejníctvom alebo s nejakými príbehmi, ktoré sa taktiež viažu s Alžbetou Báthoriovou. Are there any scary things going on here? What strange things does Milan's device show? Tady se děje to, že tady všechno žere cokoliv elektrického. Vyměňoval jsem baterky tady v té svoji izraelské ocelové věci. Teďka se mi komplet ztratil veškerý záporný náboj. No a jak se zdá, tak i kolegové mají vybitý všechny baterky. In Čachtice, the volunteers now uncover part of the underground, and I promise you, my first trip to Čachtice was not the last one. I'm already preparing an experiment, a night in the castle with spirit medium.